Ahojte, vítajte pri ukážke rôznych pozdravov slnku. Prejdeme na začiatok podložky, zrovnáme si postoj a dlane vytočíme dopredu. Zhlboka sa nadýchneme a s výdychom spojíme dlane pred hrudníkom. Takto s nádychom spažíme a s výdychom sa čo najviac predkloníme. S nádychom vystrieme chrbát do rovného predklonu, s výdychom dlane uložíme na zem a odkročíme veľkým krokom vzad. S nádychom spustíme kolena na rty na podložku a s výdychom zacúvame zadok k pätám. S nádychom prejdeme cez vlnu naspäť a s výdychom otlačíme zadok čo najvyššie. S nádychom prikráčame k rukám do rovného predklonu, s výdychom hlboký predklon. S nádychom rolujeme cez gulatý chrbát nahor a do vzpaženia a s výdychom spustíme dlane pred hrudník. Zopakujeme s nádychom ruky hore, s výdychom hlboký predklon. S nádychom rovný predklon, s výdychom odkročíme do dosky. S nádychom kolena na rty na podložku, s výdychom zadok k pätám. S nádychom sa vrátime na 4 a s výdychom zadok hore, strecha. S nádychom prikráčame do rovného predklonu, s výdychom hlboký predklon. S nádychom ideme nahor a vzpažíme a s výdychom dlane pred hrudník. Pokračujeme s nádychom ruky nahor, s výdychom hlboký predklon. S nádychom rovný predklon, s výdychom doska. S nádychom kolena na rty na podložku, polovičná doska, s výdychom dámsky klik. S nádychom nízka kobra, s výdychom sa odtlačíme do strechy. S nádychom v streche zdvíhame jednu nohu nahor a s výdychom ňou vykročíme do výpadu. S nádychom spustíme panvu čo najnižšie a s výdychom prikročíme k rukám. S nádychom rovný predklon, s výdychom hlboký. Nádych nás dvíha nahor a s výdychom dlane pred hrudník. Zopakujeme s nádychom do vzpaženia, s výdychom hlboký predklon. S nádychom rovný predklon a s výdychom odkročíme doska. S nádychom kolena na rty na podložku, s výdychom dámsky klik, s nádychom nízka kobra, s výdychom strecha. S nádychom zdvíhame opačnú nohu čo najvyššie a s výdychom ňou vykročíme do výpadu. S nádychom spustíme panvu čo najnižšie a s výdychom prinožíme k rukám. S nádychom rovný predklon, s výdychom hlboký. Nádych nás dvíha nahor a s výdychom dlane pred hrudník. Pokračujeme s nádychom ruky nahor, s výdychom hlboký predklon. S nádychom rovný predklon, s výdychom doska. S nádychom sa v doske vytiahneme na špičkách dopredu a s výdychom klesáme do plného kliku. S nádychom vysoká kobra, výdych strecha. S nádychom pravá ľava prikročíme do rovného predklonu, s výdychom uvoľníme hlboký predklon. S nádychom stúpame nahor a s výdychom dlane pred hrudník. Zopakujeme s nádychom ruky nahor, s výdychom hlboký predklon. S nádychom rovný, s výdychom doska. S nádychom sa vytiahneme dopredu a s výdychom plný klik. S nádychom vysoká kobra a s výdychom strecha. S nádychom ľavá, pravá do rovného predklonu. Výdych, hlboký predklon.
S nádychom ideme nahor a s výdychom dlane pred hrudník. Pozor, sme na nohy spolu, podreb stolička, nádych a s výdychom hlboký predklon. Nádych, rovný predklon a na jeden výdych doska aj klik. Nádych, vysoká kobra, výdych, strecha. S nádychom jedna noha nahor, s výdychom výpad. S nádychom zdvíhame trup do bojovníka, spažíme a s výdychom doska klik. S nádychom kobra, s výdychom strecha. S nádychom opačná noha v streche nahor a s výdychom výpad. S nádychom trup nahor, bojovník a s výdychom doska klik. S nádychom kobra, s výdychom strecha zostávame. Na jeden nádych a výdych. S nádychom priskočíme do rovného predklonu, s výdychom hlboký predklon, spojíme nohy. S nádychom podreb stolička a s výdychom vystrieme nohy hora. Naposledy nádych stolička, s výdychom hlboký predklon. Nádych, rovný predklon. S výdychom odskočíme do kliku. Nádych, kobra. S výdychom odskočíme do strechy. S nádychom jedna noha nahor v streche. S výdychom výpad. S nádychom bojovník. S výdychom doska klik. S nádychom kobra, s výdychom strecha. S nádychom druhá noha nahor, výdych, výpad. Nádych, trup nahor, ruky do vzpaženia, bojovník, s výdychom doska klik. Nádych, kobra. Odskočíme s výdychom do strechy, zostávame na nádych a výdych. S nádychom priskočíme rovný predklon, výdych, hlboký, nohy spolu. S nádychom stolička a s výdychom hora. A už len zostaneme stáť, pripažíme s dlaňami vytočenými vpred a predýchame sa. Už dých nejako neovládame, necháme ho prirodzene plynúť. A ja sa s vami lúčim a pozdravujem. Majte sa.